logicky prichádza otázka, ako mi pocit slobody, pocit spokojnosti, pocit toho, že som dosť, ako mi to pomôže byť produktívnejší, mať lepšie vzťahy, byť lepší líder, tvoriť ciele, dosahovať ciele. Otázka ako za mňa nie je relevantná, pretože máte vlastnú skúsenosť toho, že keď v tom pocite ste, tak všetko sa deje ľahšie. Takže odpoveď na otázku, ako nájdete vo vlastnej skúsenosti. Ja skôr si posvietim teraz na to, že prečo to tak je. Prečo keď som v pocite pohody a spokojnosti, tak som produktívnejší. Prečo keď som v pocite spokojnosti, tak moje vzťahy sú lepšie. Moja interakcia je lepšia. Prečo keď sme v pocite spokojnosti a naplnenia, tak naša schopnosť súriť je vyššia. Donald Hoffman, čo je jeden, myslím, že je to kognitívny vedec, napísal knihu Case Against Reality. Zatiaľ nebola preložená do slovenčiny ani do češtiny, tak to nejdem prekladať, ale to, na čo on poukazuje vo svojej knihe a celkovo vo svojej práci, je, že naše zmysly neboli konštruované tak, aby nám objektívne reprodukovali realitu, ale boli konštruované tak, aby nám reprodukovali realitu spôsobom, ktorý zabezpečí alebo zvýši šancu na to, aby sme dokázali prežiť a reprodukovať sa. Inými slovami, nevidíme veci také, aké naozaj sú, ale také, aké ich máme vidieť. A nejdem teraz do tejto témy zachádzať nejak hlbšie, ale jedným z tých vnemov je aj vzdialenosť. To, ako ďaleko sa mi veci zdajú byť. A robil sa výskum, kedy podali ľuďom glukózový nápoj, to znamená rýchle cukry, rýchly nával energie. A druhá skupina boli ľudia, ktorým tento nápoj nepodali. A mali odhadnúť vzdialenosť nejakého objektu, nejakého bodu z toho miesta, kde sú. A tí, ktorí dostali tú glukózu, tak odhadovali kratšiu vzdialenosť ako tí, ktorí ju nedostali. To isté sa deje, keď tú vzdialenosť dáte odhadnúť ľuďom, ktorí majú vysokú aerobnú kapacitu, čiže sú fyzicky zdatní, versus ľudia, ktorí fyzicky zdatní až tak nie sú. Čiže keď cyklistovi poviete, že má prejsť 100 km, tak mu to možno nepríde až tak ďaleko, ako keď to poviete niekomu, kto v živote na bicykli nesedel. Takže vidíme, že to, ako ďaleko veci sa nám zdajú byť, závisí od našej kapacity aktuálnej. Keď sme v pocite slobody, spokojnosti, naplnenosti, to znamená, sme vo svojej plnej sile. Máme k dispozícii celú svoju kapacitu. Preto sa nám veci zdajú byť jednoduchšie. Preto sa nám zdajú byť dosiahnuteľnejšie. Preto sa nám ten život nezdá byť taký ťažký. Takže poznáte to sami, že keď ste nazvime to v blbej nálade, keď ste svojim premýšľaním ako keby stlačení, tak niekedy aj vybaviť jeden telefón zabere veľký priestor energie. Niekedy aj ísť na záchod sa nám zdá byť veľa. Áno, lebo necítime v sebe tú kapacitu. Čiže ako náhle dáme bokom všetko to premýšľanie, ktoré nás ako keby stláča a rozpoznáme ten pocit nekonečnosti v nás, tak to všetko, čo sa pokúšame, sa nám zdá byť bližšie. A tým pádom robíme kroky, ktoré by sme nerobili, kebyže v tej svojej plnej kapacite nie sme.